Krojsos bol kráľ ríše nazývanej Lídia, ležiacej na území dnešného Turecka v rokoch 560 až 547 pred našim letopočtom. V súčasnosti je tento kráľ známy najmä vďaka svojmu veľkému bohatstvu a dodnes sa používa prirovnanie bohatý ako Krojsos. Po 14 rokoch vládnutia však prišiel jeho pád. Po dobití Médie okolo roku 553 pred našim letopočtom sa Perská ríša rozrástla až k hraniciam Lídie a tá teraz stála Peržanom v ceste k podrobeniu si celej západnej časti Malej Ázie. Podľa historika Herodota vojnu vyvolali Peržania, pretože sa usilovali na juhu Malej Ázie ovládnuť Milétos a Efes. Krojsos váhal, či má s perským kráľom Kýrom II. Rokovať alebo bojovať. Nakoniec sa šiel radiť do veštiarne v Delfách. Veštba PTS Delf však bola dvojzmyselná. Ak prekročíš rieku Halis, zničíš veľkú ríšu. Krojsos si myslel, že tou ríšou je Perská a zaútočil. Po bitke pri meste Pteria v Kapadócii, kde obidve strany utrpeli veľké straty, Krojsos ustúpil, avšak kráľ Kýros II. Ho prenasledoval a definitívne porazil pri hlavnom meste Lídie Sardy. Tak ako jeho život, aj koniec vládnutia Krojsosa je opradený legendami. Aj keď existujú príbehy, že sa stal Kýrovým radcom a priateľom, pravdepodobnejšie je, že pri obrane svojej zeme nakoniec zahynul. Po jeho smrti sa Lídia stala súčasťou Perskej ríše. Krojsos tak zaútočením na Peržanov naozaj zničil veľkú ríšu. Tú svoju. Edgar Cayce bol americký veštec zo štátu Kentucky, ktorý sa stal známym vďaka vešteniu počas tranzov, do ktorých upadal. Medzi jeho zástancov patrili aj ľudia ako Woodrow Wilson, Thomas Edison či George Gershwin. Vo februári 1925 počas veštenia pre 26-ročného lekára Cayce povedal, že mladý doktor čoskoro zbohatne. Zároveň mu však poradil, aby si dával pozor pri narábaní s novonadobudnutým bohatstvom kvôli okolnostiam, ktoré sa odohrajú v roku 1929. Pri inej príležitosti v marci 1929, 6 mesiacov pred krachom burzy, zase varoval burzového makléra v New Yorku, že sa blíži veľký nepokoj pre finančný svet. Cayce povedal, citujem, mali by sme očakávať krach a pokles cien, ktoré spôsobí veľké narušenie finančných kruhov. Koniec citátu. O 6 mesiacov neskôr, 24. októbra 1929, nastal krach na newyorkskej burze, nazývaný aj Čierny štvrtok. Bol to najväčší burzový krach v dejinách, ktorý viedol k veľkej hospodárskej kríze. V dôsledku tohto krachu sa de facto zrútili ekonomiky mnohých zemí na celom svete. Veľa ľudí si myslelo, že kapitalizmus skončil a boli presvedčení, že na vine je demokratický systém. To využili hlavne fašisti a komunisti, ktorí sľubovali pád demokracie a nastolenie nových systémov. Veľká hospodárska kríza bola prekonaná až v polovici 30. rokov 20. storočia, a väčšina historikov tvrdí, že práve ona bola jednou z hlavných príčin druhej svetovej vojny. Nostradamus je známy najmä vďaka svojej knihe z roku 1555, v ktorej prostredníctvom záhadných štvorveršov predpovedá mnoho zásadných historických udalostí. Počas rokov boli tieto verše interpretované ako predpovede smrti francúzskeho kráľa Henricha II., príchodu Hitlera či teroristických útokov 11. septembra 2001. Pôvodne chcel Nostradamus vydať 10 dielov tejto knihy. Predpovedali by nasledujúcich 2000 rokov. Napriek tomu, že tento zámer sa mu nikdy nepodarilo zrealizovať, jeho predpovede pokrývajú niekoľko storočí.
Jednou z týchto predpovedí je predpoveď požiaru v Londýne. Citujem. Krv spravodlivých bude požadovaná od Londýna. Spálený ohňom v roku 66. Stará pani padne z vysokého miesta. Mnohí z rovnakej sekty zahynú. Koniec citátu. Táto predpoveď je na Nostradamove pomery veľmi konkrétna, keďže hovorí o konkrétnom roku a dá sa aplikovať na roky končiace číslom 66. O 100 rokov neskôr, v roku 1666, Londýn naozaj zasiahol veľký požiar trvajúci 3 dni, ktorý takmer zničil celé mesto. Vznikol v sobotu 2. septembra v ulici Pudding Lane v dome Thomasa Farinora, pekára kráľa Karla II. Tento požiar bol jednou z najväčších katastrof v dejinách Londýna. Zničil 87 chrámov, 6 kaplniek a 44 cechovných sídiel a mnoho ďalších historických budov a 13 200 obytných domov, v ktorých bývalo približne 100 000 ľudí, čo bola 1/6 obyvateľov mesta. Počet obetí požiaru nie je presne známy. Tradične sa hovorí o malom počte, ale niektoré novšie pramene špekulujú o možnosti až 1000 obetí v dôsledku nadýchania sa dymu. Proroctvo o pápežoch, niekedy nazývané aj proroctvo o poslednom pápežovi, je zoznam 112 krátkych fráz v latinčine. Každá z fráz popisuje jedného z rímskokatolických pápežov od Celestína II. Zvoleného do úradu v roku 1143. Proroctvo bolo prvýkrát vydané v roku 1595 benediktínskym historikom Arnoldom de Vion ako súčasť jeho knihy Strom života. Vion pripisoval tento zoznam írskemu biskupovi svätému Malachiášovi. Podľa legendy navštívil v roku 1139 Malachiáš Rím a počas svojho pobytu mal videnie budúcich pápežov, ktoré zaznamenal vo forme zakódovaných fráz. Tento rukopis bol vraj potom uložený v rímskom archíve, kde ležal zabudnutý až do jeho znovu objavenia okolo roku 1590. Výklad jednotlivých hesiel je založený na nájdení súvislosti medzi heslom a miestom narodenia pápežov, ich osobnými erbami či udalosťami, ktoré sa stali počas ich pontifikátu. Pápežovi Jánovi Pavlovi II. Patrí na zozname 110. miesto a heslo De Labore Solis, čo v preklade znamená z námahy slnka. Toto heslo je spájané s jeho neúnavnými cestami po celom svete a predovšetkým s faktom, že v deň jeho narodenia aj smrti nastalo zatmenie slnka. Predposledný pápež, Benedikt XVI, je opísaný 111. heslom Gloria Olivae, čo v preklade znamená sláva olivy. Olivová ratolesť je pritom jedným zo symbolov svätého Benedikta z Nursie a v rámci rádu benediktínov existuje aj kongregácia tzv. Olivetiánov. Posledný, 112. pápež na zozname, tzv. Peter Rímsky, by mal byť súčasný pápež František, avšak pri ňom sú súvislosti len vágne. Jeho pontifikát má pritom končiť zničením Ríma, čo by sa dalo interpretovať aj ako koniec sveta či koniec rímsko-katolíckej cirkvi. Mnoho historikov a teológov poukazuje na rozpor medzi presnými opismi pápežov do roku 1590, teda pred tým, ako bola kniha vydaná, a opismi pápežov, ktorí sa úradu ujali až po vydaní knihy. Na základe toho je toto proroctvo považované mnohými za podvrh. Či bolo pravdivé, však zistíme už počas našich životov s odchodom pápeža Františka. Raymond Kurzweil, ktorý vytvoril množstvo programov na prevod textu dohovoreného slova, či programov určených na rozpoznávanie hlasu, je známy najmä vďaka svojim knihám hovoriacim o technologickej budúcnosti ľudstva.
Nie len, že sa Kurzweilove predpovede väčšinou naplnia, darí sa mu predpovedať aj kedy sa naplnia. V jeho prvej knihe Vek inteligentných strojov z roku 1990 predpovedal rozpad Sovietskeho zväzu vďaka novým technológiám ako mobilné telefóny či faxy, ktoré umožňovali voľnejšie šírenie informácií a oslabovali tak štátny aparát. Tieto jeho slová neskôr potvrdil Michail Gorbačov. Asi najznámejšou je však jeho predpoveď rapidného nárastu v celosvetovom používaní internetu na začiatku 90. rokov. Uviedol tiež, že internet bude rásť geometrickou radou nielen v počte používateľov, ale aj v množstve obsahu. Opisoval bezdrôtové systémy, ktorými sa tieto informácie budú šíriť, a predpovedal tiež, že tieto bezdrôtové siete budú dostatočne rozvinuté pre hromadné používanie už na začiatku 21. storočia. V roku 1999 vydal Kurzweil svoju druhú knihu pod názvom Vek duševných strojov. V tejto knihe opisuje ešte podrobnejšie svoje predstavy o budúcnosti a hovorí o technologickom pokroku, ktorý podľa neho ľudstvo zažije v nasledujúcom storočí. V tejto knihe predpovedal softvér na rozpoznanie tváre, miniatúrne počítače zabudované prakticky vo všetkom či elektronické knihy. Odhad z roku 2012 hovorí, že Kurzweilove predpovede boli správne na neuveriteľných 86%. Ak by sme preto mali veriť aj jeho predpovediam, ktoré sa ešte len majú naplniť v nasledujúcich rokoch, dobrá správa je, že predpovedal aj to, že ľuďom sa v tomto storočí podarí pokoriť aj samotnú smrť. Ahojte, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, tak nezabudnite dať like alebo napísať komentár, určite si ho prečítam. A ak ma chcete sledovať aj počas týždňa, tak môžete dať follow na Instagrame alebo Facebooku. A ak mi chcete naozaj pomôcť, tak podporte Tajomných 5 na Patreon. Ďakujem a čaute.